Stanie. Je ešte ďaleko za horami východu. Uprostred lesa preblikla žiara. Niekto tam dole chodí. Kľukatí pomedzi vysoké stromy. Od lampy k lampe osvetľuje kúsok lesa. Poviem vám, o takej zime nečmárali ani starí z Ohnivej hory. Naši predkovia, tí, ktorí položili základy toho, čomu veríme, čím sa riadime a čomu načúvame. Starých však postihol trest. Ohnivá hora sa prebudila a celé údolie prekliala tečúcim ohňom. Neostávalo im nič iné, ako si nájsť nový domov. Usídlili sa pri veľkej vode, ktorú už celé roky dusila hrubá vrstva ľadu. Kvôli neprestávajúcemu sneženiu a mrazu väčšina zvery vykapala. Ryby však nie. A tak pri vode postavili nové chajdy, vyšliapali prvé cesty. Zo starých sa stali ľudia od veľkej vody. Toto je príbeh o mladom chlapcovi menom... Maku! Maku, počkaj! Stoj! Kam si včera zmizol? Potreboval som byť sám. No tak to máš smolo. Ale teraz som ty. A ja s tebou. Bol som za slabkým. Za slabkým? Vieš. Však si od neho nič nezobral. Dobre vieš, že jeho čary ešte smutku zo smrti nepomohli. Nič som si nezobral. Mala by si sa vrátiť do dediny. O chvíľu som späť. Makuho slová však boli čisté klamstvá. Slabký bol miestny šaman. Ľudia si k nemu chodievali porady. No najradšej by s ním nemali nič spoločné. Najťažšie sa nám počúva pravda. A pravda o Makuhovi je taká, že ten deň tam stál. Stál tam. A prizeral sa, ako praská ľad pod parásovým rybárskym košom. Koho jeho ťažký kabát ťahá ku dnu. Ľudia z dediny sa ho báli. Považovali ho za čudáka a Maku nebol výnimkou. Bol to preňho tajomný starec. Keď sa vracal späť do dediny, niečo ho vyrušilo.
Bol to malý kovový háčik. Vysiaci priamo z neba. Maku najskôr nerozumel. No potom mu to došlo. Duch mŕtvého rybára si prišiel po jeho dušu. Po dušu človeka, ktorý videl, ako sa topí, ale nepomohol. Chcel Maku prežiť. Bola to jeho posledná možnosť. Zvraštil čelo, silno prižmúril oči. A odsekol som si nohu! Ach, ty starý blázon. Maku a Sirtu spolu spokojne zostarli. 300-ročnej zime je takmer koniec. Spod snehu vytrčajú biele kvety. A to, či to bolo vymyslené, alebo sa to naozaj stalo, nechám na vás. Podľa mňa, tak to